Vážení priatelia, vždy mám veľkú radosť, keď môžem v našich pesničkách z kasína privítať novú tvár a práve tou je dnes pán Igor Bakara. Ahoj. Pekne ťa vítam u nás. Verím, že sa cítiš dobre v našom prostredí. Výborne, veľmi sa páči, veľmi pekný klub. A tak, aby som ani teba neobišla mojou tradičnou otázkou pre každého nového hostia u nás, tak sa pýtam, že aké máš ty skúsenosti s takým pravým kasínom? To práve, kde sa prehráva väčšinou? Budem úprimný, samozrejme. Po revolúcii som to u nás ochutnal, to kasíno, ale potom som sa rýchlo toho vzdal, pretože tam sa iba prehráva. Kdežto u vás v hudobnom kasíne sa iba vyhráva a to je to práve orechové pre mňa hudobné kasíno, ktoré mám rád a mám k tomu aj vzťah. Veľmi sa mi u vás páči, je to krásny hudobný klub. Ďakujeme pekne. Ja som pozerala, aj teda v úvode sme počuli o tebe, že žiješ v Prahe. Pochádzaš z Nových Zámkov a žiješ v Prahe. Prosím ťa, čo ťa tak primelo, alebo ako, aké kroky ťa viedli do Prahy? Je to centrum hudby a je to aj iná úroveň a je to taký akoby veľký odrazový mostík pre ľudí, ktorí neustále na sebe pracujú a chcú dokázať viac a nezostať iba na jednom mieste, ale posunúť sa trošku ďalej. Tak sa ti tam zapáčilo teda a vlastne už od koľkých rokov si tam? Od 93. roku, takže docela sa mi tam darilo. Ako čas plynul postupne, tak sa mi darilo od roku 2000 som sa dostal do vyššej spoločnosti, kde som sa už stretával s mediálnymi hviezdami, s ktorými som sa striedal na akciách na javisku a tešilo ma to, že lebo som tam prišiel bez ničoho a začínal som akoby od nuly, tak mi to robilo dobre, že som trošičku sa posunul ďalej, podarilo sa to, teší ma to. Jasná vec, to úspechy sú predsa len radosť na srdiečko. A teda keď sú ešte aj poctivo vydreté však. Počuli sme o tebe a už aj z tvojho rozprávania viem, že tvojou najväčšou vášňou je hudba. A mňa by zaujímalo ako zvedavú ženu, čo ešte, akú vášeň ešte okrem hudby máš? Aranžovanie hudby a už mimo hudby, keď už tak tenis, stolný tenis, jazda na koni. Aj, tak toto je bohaté, krásne. To všetko stíhaš? No, tak externe. No, ale ešte keď k tej hudbe, teda tak približ nám bližšie, koľko nástrojov hudobných ovládaš, lebo niečo som začula, teda, že si extrémne zručný. Vyštudoval som bicie nástroje, a tak dokážem trošku doprovodím sa na klavier, na basgitaru, na doprovodnú gitaru. A hlavne teda spev a externe ešte perkusie, ktoré hrám aj s kapelou Konga, Bonga a ostatné, ktoré k tomu patria. Tak, multifunkčný muzikant, to je super. Dobre, no a ešte jednu otázočku, keďže sa blíži Veľká noc, tak by ma zaujímalo, ako sa ty chystáš prežiť tieto veľkonočné sviatky. No, pokiaľ bude pekné počasie, tak určite vonku prechádzkou. Prechádzkou a také, že vyšibať, alebo to v Prahe teraz takto nefunguje? Možno niekde na okraji, akože, ale tam už tie folklórne, krásne zvyky z dedinského prostredia už v tých veľkomestách nie sú, ale občas niekde v nejakej časti urobia taký akože veľkonočný trh a tam trošičku akože ľudia majú zážitok z toho, ale nejaké šibačky možno na sídlisku, možno ne, ale my už tam nejak to nedrží sa. Ani manželku, alebo teda tak troška ráno len popolievať, aby sa jej lepšie stávalo. Zo srandy je tak jemne, akože ručičkou, alebo samozrejme aj korbačikom, tak jemne zo srandy, áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Želám ti teda, aby si si oddychol v prvom rade počas sviatkov, pretože na tie všetci čakáme, hlavne pretože si chceme oddychnúť. No a v tejto chvíli budem rada, keď opäť venuješ našim divákom ďalšie dve skladby. Ďakujem pekne za rozhovor a teším sa opäť niekedy u nás v kasíne. Ďakujem pekne, samozrejme sa teším aj ja. Nech sa páči, milí priatelia, Igor Bakara.